toto presne sa deje tak často v predaji. Treba odstrániť ten problém, tú bariéru, ktorá mi stála v ceste. Keby mi pumpár pomohol potlačiť, nemusel ani dávať hlavy. Keď porozumejú tí ľudia tomu, ako sa ten ich zákazník rozhoduje. Keď ja tomu klientovi poradím, odporúčim, poviem niečo, čo ide na prvý pohľad proti mojim nejakým sebeckým záujmom, tak si úžasne získavam dôveru. Choďte na manifest.cz a tú knižku vám audiobook alebo e-book pošleme. Takže priatelia, tá kniha je k dispozícii. Je to už iba o vás a vidíme sa pravdepodobne všetci na manifeste. Ideme rovno na to. Ja si myslím, že lepší čas urobiť tento podcast podľa mňa ani nebol, lebo máme toľko takých tých psychologických vecí, ktoré sa dejú v rámci financií, teda v mojom minimálne tom investičnom. Tie psychologické javy bežných investorov sa teraz najkrajšie ukazujú hlavne s Donaldom Trumpom. A rovno na úvod sa ťa opýtam, čo si myslíš o Donaldovi Trumpovi? Teraz nejdem do politiky, ale z toho psychologického hľadiska. Akože si expert na behaviorálnu psychológiu, si expert na spotrebiteľskú psychológiu a to, čo on robí s trhmi, je to cielené podľa teba, alebo je to... Ferry, začíname z hurta. Z hurta, ja sa nebavím o nejakých banálnych veciach. A môj pohľad na toto sa vyvíjal v čase, ale ja som teraz takmer presvedčený, že veľmi veľa tých vyjadrení je veľmi cielených. A to nie sú iba finančné trhy. Ja neviem, že do akej miery ľudia sledujú napríklad Polymarket, kde vieš betovať alebo stávkovať, vsádzať na to, čo sa udeje vo svete. To napríklad, či unesú Madura, alebo že či prežije do ďalšieho dňa Ajatola Chamenei, alebo nie. A keď vieš na takéto veci stavkovať a niekto má tie insiderské informácie, tak to si úplne pýta, aby tam boli podvody. A potom, keď máš samozrejme za kormidlom ľudí, ktorí nemajú žiadne škrupule a čo ich drivuje sú peniaze a moc, tak myslím si, že je za mňa na 100% isté, že to nie sú iba náhodné výplody fantázie na 100%. Myslím, že sú to náhodné výplody skombinované ešte s veľmi premyslenými machináciami trhov. Hlavne pri tých jeho statusoch na jeho vlastnej sociálnej sieti Truth, to je... Ja som si tú sociálnu sieť stiahol iba kvôli tomu, lebo on sa už vlastne nevyjadruje takto, že priamo nikde inde, iba na tej svojej sociálnej sieti a hovorí o genocíde a najviac ma pobavilo, keď dal ten status o tom, že pravdepodobne vyplieni celý iránsky národ. Bohužiaľ, bude to musieť urobiť, nechce, on chce byť ten good guy, ale proste bude to musieť urobiť. A CNBC na to reagovalo tak, že čo si myslíte teda, vyzerá to na genocídu a ako na to budú trhy reagovať? Myslíte, že ideme long, alebo ideme shortovať, alebo čo? Máme absolútne žiadne emócie okolo toho, čo vlastne rozpráva takýto človek a že ide tu možno o civilizáciu, ale už sú možno tak ľudia odolní na to, čo rozpráva, že vlastne len reagujú, že ako budú trhy reagovať. A príde mi to, že absurdné. Je to podľa mňa úplne absurdné, keď vyjadrenia najmocnejšieho muža na svete sú brané s takým úsmevom a úškrnom a v podstate žiadnu váhu im neprikladáš. To je pravda. A spomenul si Polymarket. Výborná vec, respektíve nie výborná vec, ale výborná téma a výborne si mi takže nadhodil toto, lebo chcel som sa ťa na to spýtať. Neexistovala podľa mňa doba, kedy sme mohli takýmto štýlom stavkovať. Ako to vplýva na ľudí a ich vlastné financie? Lebo mne to príde ako, že čistý gambling, čo predpokladám, že aj je. Má to tú istú psychológiu ako nejaké online kasíno? Akože pracuje sa s tým istým, alebo je tam nejaký rozdiel? Lebo ja v tom, akože jediný rozdiel tam ja vidím, že betuje sa na nejaké udalosti a v kasíne sa proste betuje na, ja neviem, červenú a čiernu. Vieš čo, ja si myslím, že tam sú aj nejaké iné aspekty, ktoré do toho môžu vstupovať. Lebo ty môžeš betovať na čokoľvek,
a tým pádom, keď dáme bokom tých, ktorí majú nejaké insiderské informácie. Ale teda bežný človek, ktorý betuje na niečo, čo nedokáže ovplyvniť. Ale je veľká šanca, že ty budeš hlavne betovať na veci, na ktoré sa možno, alebo o ktorých si čítaš, kde máš pocit, že sa v nich troška orientuješ. Čiže ono to môže byť trocha viac ako nejaké športové stavkovanie. Čím viac ty sleduješ nejak futbalovú nemeckú ligu napríklad, tak tým ty môžeš mať pocit, že vlastne lepšie tomu rozumieš, lebo vieš, že tamten je zranený hráč, ich najlepší strelec a tým pádom je väčšia šanca, že prehrajú tento zápas a tak ďalej. Čiže môžeš mať taký nadobudnutý pocit, že niečo vieš a tým pádom stavkuješ, ale popri tom vlastne nevieš. Čiže myslím si, že tam môže byť takýto rozdiel a samozrejme je tam to enormné kvantum podľa mňa insiderského tradovania alebo stavkovania napriek tomu, že legislatíva to zakazuje alebo ich pravidla to zakazujú, ale to sa nedá odsledovať. Pri polymarkete neviem, ako veľmi tá legislatíva tam zasahuje, lebo jedno je insider trading a toto neviem, či je trading vôbec, či to je považované, to je proste klasický betting. Myslím, že nie legislatíva, ale ich policy alebo ich pravidlá. Ale nevieš. Na konci dňa ich to popularizuje, keď sa rozpráva o tom, že nejaký insider trading sa tam deje a potom, vieš, ľudia idú tou stádovitosťou, že áno, je ten sentiment rastie, že viacej sa stavkuje na toto a tak sa budem tomu viacej venovať, budem si viacej o tom čítať, lebo tu niekto zbohatol 14 miliónov na Trumpovom vyhlásení, no tak prečo by som nemohol aj ja? A je to podľa mňa úplne zvrátené. Nie? Že ty dokážeš stavkovať na to, že či napríklad to, čo sa deje v Gaze, bude vyhlásené ako genocida alebo nie. Áno, aké máš ty potom, vieš, to je, podľa mňa, čo je na tom úplne zvrátené, je, že ty potom v podstate držíš palce častokrát, aby sa stalo niečo zlé, aby ty si na tom zarobil. Aby si častokrát zarábal na nešťastí iných, celých národov a tak ďalej. No, podľa mňa je to absolútne zvrátené a... Mne to príde ako obrovský grc, ale taká je doba. A ja si, pri tomto si hovorím, keď sa stavkovalo na, neviem, či Trump dá atomovku alebo nie. Proste niečo tam bolo na tom polymarkete s týmto, s bombardovaním proste. A hovorím si, že OK, že snažím sa pochopiť tú myseľ toho človeka bežného, že čo asi tak mu ide v hlave, že dobre, morálne hodnoty asi nerieši veľmi, ale zase častokrát aj my počujeme, že vlastne čo sa tam deje v Iráne, čo tam po nejakých Iráncoch, lebo to je ďaleko. Lebo to je proste, nás to nejak netýka, lebo to nie je blízko. Na druhej strane Ukrajina, koľko ľudí v Amerike absolútne nerieši, čo sa deje na Ukrajine. My to riešime intenzívnejšie, lebo je to blízko nás. Možno tá vzdialenosť má niečo s tým, ale vôbec, že existuje takýto sektor a že na to je trh, to je zvláštne. A nie malý trh. Gigantický trh. Gigantický. Mňa to už prekvapuje pri investičných apkách, vieš, dali sme ľuďom do rúk niečo, čo nevedia ovládať. Respektíve mnohí netušia absolútne, čo s tým majú robiť a myslia si, že investujú, že zhodnocujú tie peniaze a sami seba utvrdzujú v tom, že sú dobrí, lebo im vyšlo pár obchodov a potom príde ten breakpoint, keď stratia všetko. To je to, čo som hovoril na začiatku, že ty vieš veľmi rýchlo nadobudnúť ten pocit, že vlastne ja viem, veď tuto som si, dajme tomu v nejakom testovacom tom environmente s fiktívnymi peniazmi, niečo niekde zainvestoval, kúpil som nejakú akciu tu a tam a zarobilo mi to, tak ja vlastne viem. A povedal sú výskumy, ktoré sa pozerali na to, že keď ľudia pozerali sa na transakcie, že kúpil a potom rýchlo predal, alebo naopak predal a potom niečo iné kúpil. Hej? A teraz sa pozerali na to, že či to bolo potom retrospektívne dobré rozhodnutie alebo zlé rozhodnutie. Ukázalo sa, že v druhej väčšine prípadov tie trady sú zlé rozhodnutia. Čiže v zásade je to, keby opica si vyhadzovala mincu
a teraz keď mi padne znak, predám, keď mi padne číslo, tak kúpim, tak by bola lepšie na tom, lebo v polovici prípadov by spravila dobré rozhodnutie, ako tí investori, ktorí vo viac ako polovice prípadov spravili zlé rozhodnutie. Je to veľmi zaujímavé a veď tiež mám rôzne investičné apky a to si častokrát uvedomujem, že to je tak komplexné a často sa bojím tam spraviť nejaké rozhodnutie a nehovorím o sebe, že som nejaký veľmi erudovaný investor, ale predsa len tá moja finančná gramotnosť niekde je a viem si predstaviť, že taký detail, ako že si nenastavím stop loss alebo niečo podobné, tak ujde veľmi veľa ľuďom a ujde im veľmi veľa peniazí. To sa deje veľmi často. Tie platformy zase z niečoho zarábať musia samozrejme, takže toto je ich hlavný zdroj príjmu, že zarábajú na tých chybách ľudí alebo na tom dlhodobom neúspechu. Ja sa ale vrátim k tomu tvojmu spotrebiteľskému, alebo teda behaviorálnemu, že ako si sa vôbec dopracoval k takémuto niečomu, lebo my sa poznáme už koľko? 10 rokov. 10 rokov to je? Podľa mňa 9 alebo 10 rokov. Môže byť. My sme sa spoznali ešte keď som bol v poisťovni a tam som sa vlastne stretol prvýkrát s nejakou prezentáciou, že niekto vôbec riešil nejaké behaviorálne financie. Ako sa správajú ľudia v rôznych obdobiach, pri finančných rozhodnutiach, ako je to a v zásade to isté, ako keď si to porovnával s jogurtom. Pamätáš to? To si lepšie ty pamätáš ako ja. Ty si to porovnal s výberom jogurtu, že nízkotučný a plnotučný a proste, že tá vážnosť rozhodnutia pri financiách je tá istá, ako keď si mám vybrať medzi dvoma typmi jogurtov. Že proste je to úplne jedno v našich hlavách. Ako si sa k tomu vôbec dopracoval, že toto je to, čo chceš, kde chceš budovať nejakú kariéru a že čo chceš aj vybudovať, lebo úprimne na Slovensku si tuším jediný, nie? Ja by som povedal, že nie iba na Slovensku. Tak ako my sa systematicky tomu venujeme už 10 rokov a ako to aplikujeme do financií, tak teraz nechcem, aby to znelo na myslenie, ale sme, na svete sme topka, čo sa týchto vecí týka. Okay. Tá moja cestička bola celkom vtipná, alebo taká náhodná, by som povedal, lebo ja som pôvodne matematik a ja som študoval poistnú matematiku. Ale bolo to také rozhodnutie, nie srdiečka, ale rozumu, pragmatické rozhodnutie. Ja som si hovoril, že tak poistnú matematiku, že vždy bude treba poistných matematikov a že nikdy nebude mať problém nájsť si job. Čo aj je pravda, až na to, že som veľmi rýchlo prišiel na to, že ma to veľmi nebaví. A mňa naopak vždy bavil obchod. Ako predávať, ako sa tí ľudia rozhodujú, podnikanie a tak ďalej. A veľa som si o tom čítal aj na univerzite, keď som bol, až sa mi jedného dňa do rúk dostala kniha Aké drahé je zadarmo od človeka menom Dan Ariely. Na to bola prvá kniha o zákazníckej psychológii alebo behaviorálnej ekonomii, ktorú som si prečítal a zamiloval som sa do toho. To bolo takých, podľa mňa už to bude takmer 15 rokov dozadu. A od toho momentu som si študoval, čo sa dalo o tom a až prišiel rok 2015, kedy som už robil ako poistný matematik vo Viedni, v jednej poisťovni a dal som výpoveď a založil som Mindworks s tou ambíciou, že budeme pomáhať iným firmám využívať tie fascinujúce poznatky o zákazníckej psychológii a o tom, ako sa ten zákazník rozhoduje, ako často malá zmena v tom, čo mu poviem, vie mať obrovský vplyv na to, čo spraví, ako sa rozhodne, či kúpi, či nekúpi. No a tú poslednú dekádu od 2015 sa tomu venujeme a vidíme, že to nie je iba teória, ale že v praxi to naozaj prináša fantastické. Nezadalo veľmi veľa, lebo ja som vtedy bol tiež core obchodník a mi to trošku tak pomohlo minimálne pochopiť, čo možno ten bežný človek, ktorý nerozumie tým financiám, že ako reaguje na to, alebo keď príde nejaký možno prepad, že ako bude na to reagovať. A ja som mal, že spotrebiteľskú psychológiu na vysokej škole ako predmet, čiže ja som sa nie z toho, že finančného dostal k tomu, ale vyslovene ako spotrebiteľ v rámci marketingu. A ty si mi to úplne že doplňal z toho druhého smeru zase. A mne to extrémne pomohlo, odtedy tiež nevenujem sa tomu samozrejme tak ako ty, ale patrí to normálne do toho
z môjho pohľadu toho investičného chápania, že keď človek chce investovať, chce sa tomu trošku viacej venovať, musí poznať samého seba, musí vedieť tie biasy všetky, ktoré existujú, lebo skôr či neskôr nejaký aj urobíme. Nejakú chybu urobíme teda minimálne. Vlastne ono celé to je o tom, ako funguje naše podvedomie. Keď sa rozhodujeme. A ty si teraz popisoval tú jednu aplikáciu do investičných rozhodnutí. Čiže áno, aby bežný človek, ktorý investuje, rozumel trocha tomu, že čo sa mu v tej hlave deje pri rôznych situáciách. Vidíme to teraz, ako sme sa na začiatku bavili, hej, trhy hore, trhy dole. Tako trading. Tako trading. Ale aj pri rôznych iných situáciách, že mám nakúpené nejaké ETF alebo čokoľvek iný nejaký inštrument a teraz stráca konzistentne, padá hodnota dlhodobo, ale ja ho držím. Prečo ho držím? Hej? A v momente, keď tomu rozumiem, tak si dokážem lepšie pracovať. Čiže to je jeden aspekt. Ale ten druhý aspekt je potom z pohľadu tých profesionálov, ktorých úlohou je tomu bežnému človeku to čo najlepšie odkomunikovať. Lebo vieme, že začať investovať, nehovorím tradovať, ale investovať, rozumne investovať, jedno z najlepších rozhodnutí, čo človek môže spraviť. A teraz úlohou, či už sú to nejakí investiční poradcovia, finanční poradcovia a tak ďalej, je ukázať, odporučiť a spraviť, alebo pomôcť ľuďom spraviť správne rozhodnutie. A teraz ako? Lebo tak asi všetci, ktorí sú v tej industrii, tak vedia, že hovoriť len fakty a teraz nahádzať na teba čo najviac informácií a potom ťa presviečať a potom 12 krát to zopakovať, to nie je cesta. Prečo to nie je cesta? No, keby sme boli v racionálnom svete, kde sa rozhodujú ľudia na základe faktov, tak to stačí. Lebo každý spraví optimálne rozhodnutie, keď dostane tie fakty, ale samozrejme, že v takom svete nefunguje. A práve to, čo my robíme, je, že my pomáhame lepšie porozumieť tomu zákazníkovi, čo sa tomu zákazníkovi deje v hlave a hlavne, že keď sa bavíme napríklad, keď robíme s rôznymi finančno-poradenskými firmami a tak ďalej, akým spôsobom majú oni efektívnejšie komunikovať. Čo povedať, čo nepovedať, akom poradí povedať, akú otázku sa spýtať, akú sa nespýtať, tak, aby to bralo do úvahy naozaj to podvedomie zákazníka a v konečnom dôsledku, aby tomu zákazníkovi dokázali odkomunikovať tak, že spraví dobré rozhodnutie. Myslíš, že všetci sú rovnakí v týchto veciach? Čo sa týka tých chýb, ktoré robíme? Nie sú všetci rovnakí. Lebo napríklad sú také, nie štúdie, ale také testy, že máš podľa farieb rozdelených ľudí, žltý, modrý, červený, zelený. A to je, že podľa toho, že kto na čo reaguje. Niekto je analytický typ, niekto je viacej potrebuje tie dáta, a potom ideme po tých emóciách viacej, proste každý to má nejak inak, ale pri týchto biasoch mi vždy príde, že všetci robia to isté furt dokola. Tú istú chybu, akože každý v nejakej inej miere, každý možno niečo viacej, niečo menej, ale tie chyby robíme furt dokola. Tá stádovitosť napríklad, to je podľa mňa, že alfa, omega všetkého a každý jeden z nás v nejakom bode je súčasťou nejakého davu a absolútne netuší, kam ide. A viacero si veľmi dobrých, zaujímavých vecí tuto načal. Poďme sa postupne na ne pozrieť. A poďme sa na ne pozerať vždy z dvoch pohľadov. Z pohľadu toho investora, čiže toho bežného človečika, ktorý si nejaké ETF-ka kupuje, dajme tomu, a z pohľadu toho finančného profesionála, čiže toho nejakého finančného poradcu. Čiže pozrieme sa na to z dvoch pohľadov. Z pohľadu toho individuálneho investora, toho človeka milión, ktorý si nakupuje ETF-ka, a z pohľadu toho finančného profesionála, ktorého úlohou je, zjednodušene povedané, predať to. Poďme sa pozrieť na tú farebnú typológiu, lebo to je obrovský hype. A všade teraz sú školenia, kurzy, že tak potrebuješ porozumieť tomu, že či ten tvoj klient je taký alebo taký a na základe toho prispôsobiť tvoju komunikáciu na papieri, pekná teória. V praxi, a ja si myslím, že som jednak ostrelný obchodník, posledných 10 rokov predávam celkom úspešne. A myslím si, že celkom rozumiem tej psychológii
A keď sa stretnem s klientom, tak nemám šajnu, či je zelený, modrý, červený, alebo neviem aký ďalší. Lebo to je, a to nie je, že deterministicky ty si žltý. To je, že žlto, modro a trocha z červeného. V praxi úplná zbytočnosť, lebo nedokážeš na základe. Ako je to zmetie ako obchodníka, nevieš, prosím, možno sa zamotáš sám v tom. A ja si pamätám, dokonca na jednom školení povedali, že ten, čo nosí okuliare, má pravdepodobne viac tej modrej. Ten, čo nosí okuliare, no to je... Ale Fero, ja mám šošovky. A čo tí, ktorí majú ja mám tiež šošovky. Ja keď som toto počul, tak si hovorím, bože môj, opäť ďalšie niečo, kde sedím a strata času. Ale áno, je to hype. Je to veľký hype a ono to vychádza z nejakej teórie, ktorá je, myslím si, že je dobrá. Ale je to opäť raz teória, ktorá je veľmi odtrhnutá od praxe. Ja si myslím, že toto nefunguje pri komunikácii, že ja som obchodník a ty si klient. Ono to podľa mňa funguje, že keď chceš ty sám sebe nejako pomôcť sa definovať, tak urobíš si ten test, zistíš, že si viacej červený, alebo si prekvapený, že si viacej ten analytický typ podľa toho testu. A potom ty vieš vlastné rozhodnutia možno robiť trošku inak a vie to samému sebe pomôcť. Ale takto... Vieš čo, ja ti poviem, že kedy to môže byť možno užitočné v predaji. A to je, keď máš naozaj obchodníkov, ktorí uzatvárajú díly, ktoré stoja 100 000 a teraz mesiace sa stretávajú s tým klientom, naozaj ho spoznajú a vedia potom prispôsobiť tú komunikáciu. Lebo tam máš čas, tam máš priestor na to, aby si naozaj sa zamyslel nad tým, lebo tam to nie je o kvantite, ale tam máš, dajme tomu, 5 klientov za rok. No tak tam naozaj potrebujem ísť do toho detailu. Ale keď som v mass market, keď som v retaili, tak je to úplne zbytočné. A tam práve prichádza tá sila tej zákazníckej psychológie. Tá zákaznícka psychológia sa nepozerá, lebo to aj s čím my pracujeme, čo pomáhame firmám využívať, aplikovať, to nie je prispôsobené teraz na jednotlivca. To vychádza, povedal by som, z takých univerzálnych vzorcov, ktoré nám tie desiatky rokov výskumu ukázali, že naozaj ľuďom v hlavách fungujú. Dám ti zo pár príkladov, nech sa nebavíme abstraktne. Tomu je venovaná jedna celá časť tej mojej knihy, ktorá nedávno vyšla. Mimochodom, priatelia, vyšla kniha, ktorú Matej napísal. Musel som to takto vyťahnuť, lebo Fero na to zabudol. Nezabudol, len som z toho nechal na neskôr, ako vieš, ty ale... Čerešničku na torte. Každopádne. Link na knihu nájdete v popise a potom sa ešte porozprávame o ďalšom, ale prepáč. A tá kniha je rozdelená v podstate do 3 častí a každá sa venuje jednej fundamentálnej chybe v predaji. A tá prvá chyba je, že takmer každý jeden obchodník, každý jeden marketér, s ktorým sme sa kedy stretli, tak keď sa začne zamýšľať nad tým, že dobre, ako by sme vedeli presvedčiť tých zákazníkov, aby spravili to, čo chceme, tak si kladú nesprávnu otázku. Lebo väčšinou si kladú otázku, tak ako ho mám motivovať, aby to spravil? Ako mám ten môj produkt, tú moju službu spraviť atraktívnejšou? Ako mu mám vysvetliť, že to potrebuje? Výskumy tých 10 rokov našich skúseností a x desiatky projektov nám ukazujú, že väčšinou, keď ten zákazník nespraví to, čo chceš, problém nie je v motivácii. Problém je v tom, že mu stoja v ceste nejaké psychologické bariéry. A teraz, čo je psychologická bariéra? Poďme sa rozprávať konkrétne. A je jedno, že či si červený, žltý, zelený alebo modrý panačik. Ale keď ty si sedíš na stretnutí a máš pocit, že sa snažím ti niečo predať, tak aká je tvoja reakcia? Nekúpim. Uzavriem sa. Keď som asertívnejší, tak začnem byť nepríjemný, začnem hľadať diery v tej tvojej argumentácii. Keď nie som asertívnejší, tak poviem, že si to rozmyslím a nikdy sa ti neozvem. Keď niečo takéto sa stane, tak ty ma môžeš motivovať akokoľvek chceš. Nekúpim. A teraz, to je jedna z tých psychologických bariér, ktorá sa volá psychologická reaktancia. To je prírodzený ľudský impuls, alebo reakcia na to, keď mám pocit, že niekto ma do niečoho tlačí, niekto mi
keby obmedzuje tú moju slobodnú vôľu. A to sa veľmi často, takmer vždy sa to deje v predaji. A to je jeden z veľkých kameňov úrazu, prečo ten predaj nefunguje dobre. A toto je to, s čím my napríklad pracujem. Tak ako dokážem komunikovať tak, aby u teba nenastala tá psychologická reaktácia. A ja som si akurát predvčerom pozeral také trendy na najbližších 5-10 rokov vo financiách, ako sa bude meniť rozhodovanie ľudí, čo bude pre nich podstatné, akým spôsobom tá nová generácia tých 20-tníkov je iná oproti tej staršej generácii. Jeden z tých hlavných faktorov je, že títo mladí ľudia, oni chcú byť súčinní pri tom rozhodnutí. Hej. Oni nie sú takí, ako dajme tomu generácia našich rodičov, že no tak sprav toto, lebo ja som pán doktor, lebo ja som finančník a takéto rozhodnutie spravím. Toto keď spravíš tomu mladému alebo mladšiemu človeku, no tak psychologická reaktancia level 3000. Hej. Čo ty potrebuješ spraviť, je, že ty potrebuješ zobrať toho zákazníka na zákaznícku cestu, kde ty mu pomôžeš spraviť to rozhodnutie, ale to rozhodnutie je jeho. Čiže ty ho sprevádzaš tým procesom. Ty ho sprevádzaš tým procesom, ty ho navádzaš v tom procese, ale on má stále tú slobodnú vôľu, ty mu dávaš všetky tie informácie. A toto sa musia naučiť tí obchodníci, lebo čo bolo možno, že platné až dodnes, dá sa povedať, je, že musíš byť nadrtený produktovo všetko. Hej, musíš byť chodiaca encyklopédia no ale z AI už je každý. Už je každý. Áno. To nie je tzv. Skill of the future. Alebo tá zručnosť budúcnosti. To je zručnosť minulosti. Jak to hovoríš, tak ma napadli dve veci. Na začiatku, ak si povedal psychologická reaktácia, Áno. Tak hneď ma napadlo tí predajcovia voňaviek, čo majú tie kiosky v nákupných centrách. Vieš, o čom hovorím? Áno. To je asi najnátlakovejší predaj, aký som kedy v živote videl. A nejako im to funguje. Nechápem ako. A vždy, keď to vidím a fakt sú, že extrémne otrávny, tak si vždy poviem, jak to robia, že idú na štatistiku, že oslovím 1000 ľudí a 990 ma proste odmietne, ale ja neviem, 10 Určite. Úplne skasnem. Určite. Lebo to je pre mňa že vždy fascinujúci biznis a že stále existuje. To je tiež akože wow. A ešte je tam jeden veľký rozdiel, je, že to je malé rozhodnutie, ktoré robíš. Ale drahé. Relatívne drahé. Ale zanedbateľné v porovnaní s finančnými rozhodnutiami. True. A ďalšia vec, že keď si kupujem parfém, tak to je v podstate rozhodnutie, z ktorého nemám nejaký zásadný stres. Ale ako často si beriem hypotéku za život? Ako často sa rozhodujem, že idem investovať? Veľmi málo kedy. A preto tie finančné rozhodnutia sú popredkávané rôznymi neistotami. A práve preto je strašne dôležité, aby tí obchodníci naozaj porozumeli tomu, že tá prvá najpodstatnejšia otázka, čo si potrebuješ položiť, nie je, ako dokážem toho človeka motivovať a spraviť to, čo ja mu ponúkam, atraktívne a vzrušujúce. Ja potrebujem si položiť otázku, prečo nie? Prečo ten klient to nechce? Prečo ho to nezaujíma? Prečo už teraz neinvestuje? Čo sú tie bariéry, ktoré mu stoja v ceste? A tam musíme začať. Lebo opakujem to znova, že vo väčšine prípadov, keď ten klient nerobí to, čo by mal, nerobí to, čo ty mu odporúčaš, tak problém nie je motivácia, problém sú tie bariéry, ktoré mu stoja v ceste. My v tej knihe popisujem 4 kľúčové a aj v našich tréningových programoch väčšinou sa 4 venujeme. Jedna z nich je tá psychologická reaktancia a druhá je napríklad neistota. Neistota je najväčší zabíjak predajov a konverzií. Lebo v momente, keď ty si nie istý, nevieš úplne, ako to funguje. Nevieš úplne, ako obchodník alebo ako klient? Ako klient. Keď klient má v hlave nejakú neistotu, tak do toho nepôjde. Tak odsúva to rozhodnutie na neskôr. A to je najväčší zabijak predaja. A častokrát oni fungujú spolu. Môžeme si povedať ďalší príklad. Čiže
potrebujem dať istotu ako obchodník tomu klientovi. Potrebuješ najskôr porozumieť tomu, že čo vlastne môžu byť jeho neistoty. Zoberme si investovanie. Okay. Veľmi jednoduché. No tak, teraz predstav si, že sa, ja neviem, nejaký Peter, fiktívny náš 32-ročný klient zo Žiliny stretne so svojím finančným sprostredkovateľom. Peter neinvestuje ešte. A teraz na tom stretnutí začne poradca presviečať o tom, že by mal zainvestovať do túto nejakého portfólia, ktoré ich firma má vytvorené. No tak čo sa deje? No, tak nastáva psychologická reaktancia a je veľmi veľká šanca, že nastáva tam kvantum neistôt, ktoré môžu prameniť z toho, že je veľká šanca, že Peter už niekde počul, alebo keď sa s kamošmi bavili, tak mu hovorili, že no ja investujem cez XTB, ja investujem cez Saxo, ja si tuto kupujem niečo. A teraz Peter si nie je istý, že to keru, ale mal by som to robiť aj ja, alebo skôr by som mal robiť niečo takéto. To je obrovský otáznik, ktorý má ten Peter v hlave. No a teraz, pokiaľ ten obchodník mu nepomôže prekonať túto neistotu, ale začne ho presviečať o svojom riešení, že moje portfólio je to najlepšie. Tak úplne skončil. Kvôli psychologickej reaktancii, kvôli tej neistote, kvôli tomu, že ty presviečaním nedokážeš prekonať tie psychologické bariéry. Tie sú oveľa silnejšie ako tá motivácia. How easy? It sounds. Akože znie to veľmi jednoducho, ale realita bude trošku... A dáte ešte jeden príklad. To je taký môj obľúbený. Robíme my veľa aj v digitálnom predaji, aj v osobnom predaji. A jeden projekt, prišiel za nami poisťovne, že pomôžte nám zoptimalizovať online predaj poistenia aut. Okay. A teraz mali ho nejako navrhnutý, my sme cez ne prechádzali. A jedna otázka na prvý pohľad, taká nevinná otázka tam bola, že auto, ktoré idete poistiť, je nové alebo je už jazdené? Povieš, jasné. Mm-hmm. No, ale čo keď ty si auto kúpil pred 2 týždňami? Je nové alebo je už používané? No, lebo keď som ho kúpil pred 2 týždňami, ja už som sa na ňom previezol pre niekoho je nové 10-ročné, čo má 400 000. Presne tak. Vieš, ale čo tebe ide hlavou? Že, no dobre, tak keď dám nové a potom budem mať nejakú udalosť, tak poistiteľ za mnou príde, že tuto ste už mali 17 km najazdených. To už nebolo nové auto. Výluka. Keď tam dám, že je už jazdené, tak budem mať udalosť, poistiteľ za mnou príde, a čo vy si dali, že je už jazdené? Že my sme vám, ja neviem čo, dali nižšiu poistku, ale veď ono bolo úplne nové. Zažívam neistotu. Čo spravím? Jasné, že odídem. Vypnem to. A pôjdem do druhej poisťovne, ktorá nebude mať takúto otázku. A o tom sú tie neistoty. Častokrát ľudia majú v hlavách veci. Ja som prototyp toho, ako sa odchádza z formulárov a dotazníkov, ako náhle ja sa zastavím na niečom, že zastavím, čo mi vyvolá akúkoľvek neistotu, ja vypínam. Stiahnem si nejakú aplikáciu, teraz som si stiahol jednu novú investičnú aplikáciu, ktorá teda vyšla na slovenský trh, hovorím, ja každú jednu vyskúšam, vždy si tam otvorím účet, vždy si prejdem ten onboardingový proces a otvoril som si účet, ale neboli tam inštrukcie, že čo mám robiť ďalej. A tá aplikácia stále čaká na moje peniaze, ale ja do dnešného dňa neviem, do čoho idem investovať. Proste veľmi nešťastne správené to je, tým pádom oni v živote od mňa dostanú ani 10 €. Len kvôli tomu, že ten proces proste je fakt zlý. A urobili tam takú chybu, že mňa zneistili. A ja im vlastne mám teraz dať peniaze a zveriť moje financie, ale oni mňa nepresvedčili, respektíve nedali mi tú dôveru, ako hovoríš. A toto je krásny príklad, čo hovoríš, lebo je to problém motivácie? No nie je to problém motivácie. Ty alebo iný potenciálny ich klient chce investovať. Jeho motivácia je dostatočná. Ale ono nie je prirodzené klasiť tú otázku, prečo nie. A nie je prirodzené pre ľudí pátrať po tých bariérach, ale namiesto toho budú tí obchodníci, budú tie firmy, nechaj aj v digitále, 5-krát opakovať benefity.
príde ti e-mail, lebo si tam sa pravdepodobne dal svoju e-mailovú adresu, tak ti príde 15 e-mailov o tom, že aké je to výborné, aká tu je super funkcia, aké je toto. Aké by si to vedel? Zvyšujú tvoju motiváciu, snažia sa ti ukázať. Ale keby si položil tú otázku, prečo do keľu nie, prečo si nedokončil tú registráciu, tak to je ako, vieš, ako keď máš 5 dier v kýbli a teraz leješ do ňoho vodu a strieka ti to zovšadiaľ. Nebolo by jednoduchšie tie diery zaplniť. To ešte dám tomu takú čerešničku. Ja som dokonca zadal ešte referál, keďže išli cez influencerov kampane, kde pri mojom vklade získam 20 €. Čiže mňa ešte čaká finančná odmena, keď dokončím toto. Ale napriek tomu to neurobím. Napriek tomu, že mám dostať peniaze zadarmo. A tam si hovorím, že vidíš, niekedy peniaze zadarmo absolútne nemajú tú váhu. Ja mám takú krásnu metaforu na toto, že predstav si, že ideš autom a teraz sa ti je minul benzín. A to pumpa je 20 metrov od teba, už len potrebuješ takú tomu stojanu dotlačiť. A teraz ideš, tlačíš a posledných 10 metrov je troška briežok. A teraz prejdeš tých prvých 10 metrov, dotlačil si, super, tešíš sa. A teraz zrazu už to nejde ďalej, lebo je tam troška ten briežok. A pumpa je tuto 10 metrov, vidie ten majiteľ pumpy a kričí na teba, že Fero, poďte, veď tuto máme presne to, čo potrebujete, skvelé palivo a ja vám dám ešte zľavu. Dám vám 50 centov na liter zľavu, poďte. Ty tlačíš ako blázon, nejde ti to hore tým kopcom. On na teba pozerá. Ešte vodu do ostrekovačov ti dám zadarmo. Poď! Dobre, tlačíš, stále nejde. Tak začne krásny obchodnícky. A máš už iba posledných 5 minút, aby si túto akciu využil. Podpalíš si auto a odídeš stadiaľ preč. A toto presne sa deje tak často v predaji. Bol problém môj, keď som to auto tlačil, že som nebol dostatočne motivovaný. Bol som nadmieru motivovaný. Čo bolo treba spraviť, bolo mi treba pomôcť. Bolo treba odstrániť ten problém, tú bariéru, ktorá mi stála v ceste. Keby mi pumpár pomohol potlačiť, nemusel ani dávať zľavy. Presne tak. Mohol dať dvakrát tak drahý ten benzín, aj tak by som si ho kúpil. Áno. A úprimne, keďže som absolvoval to školenie, aj keď to bolo teda dávnejšie už a verím, že odtedy si sa vypimpoval a tá kniha teda potvrdzuje to, že si sa vypimpoval riadne a že to stále posúvaš o úrovne vyššie neustále. A odporúčam reálne každému, kto je v obchode a vo financiách obzvlášť, aby takéto školenie absolvovali. To sú presne, ako som hovoril, typológia, takéto. To je pekná teória, ale nedá sa to aplikovať, ale to, čo máte vy, to know-how, tak to je niečo, čo mňa sprevádza napríklad celú moju kariéru a myslím na to pravidelne, hlavne to viem aplikovať v tej kariére. Takže to sú veci, ktoré skutočne ďakujem ti za ne. Úprimne. Feri, veľmi rádo sa stalo. Veľmi rádo sa stalo. To sú veci, že keď človek pochopí, ako to funguje, alebo teda minimálne myslí na to, tak oveľa ľahšie sa robí ten biznis a hlavne oveľa ľahšie sa komunikuje. A viem, že veľa ľudí má problém komunikovať s klientmi, hlavne pri investíciách. Pri poistkách to nie je až také náročné a pri úveroch takisto. To nie je až také náročné ako pri investíciách. Neviem, či mi dáš za pravdu, ale ja to tak vidím kvôli tomu, že to je abstraktné. Vieš, investície sú abstraktné. My sa bavíme o nejakom výnose, ktorý možno pravdepodobne na základe historického výnosu príde. Možno. Tak životné poistenie je tiež dosť abstraktné a je to relatívne komplexné. Áno, ale vieš, čo dostaneš za akú sumu. Dúfaš, že nedostaneš nič. Áno, dúfaš, že nedostaneš nič, ale to je ten problematický aspekt. Ale vieš tú finálnu sumu a vieš, aká je tá hodnota plnenia v prípade. V investovaní je to také, že dúfajme všetci. A ja ti tu vlastne dávam nádej. Áno. A aj preto tá kniha sa volá The Hidden Yes. Alebo skryté áno. Lebo často my vidíme, že pri tom obchode alebo tie firmy, aj keď je to banky, poistenie, s ktorými robíme v digitále, tak to klientské áno, ono je kúštik. Ono je že strašne blízko, ale potrebujeme ho odkryť. Lebo častokrát je to zahádzané tými rôznymi psychologickými bariérami, neistotami a tak ďalej. A
A tá kniha je o tom, ako sa dostať ku tomu hidden yes, ako sa dostať ku tomu skrytému áno. Nie tým, že komplet zmením portfólio produktov, ale tým, že si uvedomím, ako funguje to ľudské podvedomie a porozumiem tomu, čo riadi rozhodnutie mojich zákazníkov a trocha zmením svoju komunikáciu, ale cieľene a uvidím, že tie výsledky budú zrazu rásť. Takže priatelia, manifest.cz/psychológie. Tam sa prihláste, zadajte svoj e-mail a dostanete audioknihu alebo e-book. Áno, audioknihu alebo e-book. Keby niekto chcel papierovú knihu, tak tá sa predáva na Amazone, kde je už niekoľko týždňov v kategórii Insurance Bestseller. A potom ešte aj v Pantarej na Slovensku v knihkupectvách sa dá kúpiť. No, takže priatelia, tá kniha je k dispozícii. Je to už iba o vás a vidíme sa pravdepodobne všetci na manifeste 12.5. Tak. 12.5. A teda, Matej, ďakujem ti veľmi pekne, že sme sa takto porozprávali. Myslím, že tie aha momenty, okrem toho, že určite odzneli aj tu, tak odznejú v tej tvojej knihe, keď si ju ľudia prečítajú. Fero, ďakujem ti veľmi pekne, bol to super rozhovor.